Jej nový pacient je naozaj výnimočný. Ahojte ľudia, tu princ Alexander. Ohradenie neznačenej trate malo dôb. A keď dostane ponuku stráviť Vianoce v kráľovskej rodine. Prečo by si tam pozýval mňa? Pretože si myslím, že si úžasná. Zistí, že láska ako z rozprávky nie ste ako tí vo vnútri. Môže byť skutočná. Máte lepšiu výchovu a viac rozumu ako všetci dohromady. Sledujte premiéru romantického filmu Vy dvaja patríte k sebe. Vianoce s princom. V piatok o 22:10 na Markíze.